7 a tým je zámena v Rači. Pán riaditeľ. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja by som chcela poprosiť, keďže rokujeme nepretržite od rána, potrebovali by sme, toto určite nebude bod, ktorý bude trvať 2 minúty, potrebovali by sme aspoň krátku hygienickú prestávku, ak nie obednejšiu. Takže ja poprosím poslancov, však už tu sedíme 3 a niektorí aj 4 hodiny. Ďakujem. Predsedovia klubov, nech sa k tomu vyjadria. Predsedovia klubov, prestávka? Nerozumiem, kričia 5, nerozumiem. Poďte sem, prosím, predsedovia klubov. Dobre, dohoda s predsedami klubov je, že sa bude pokračovať v rokovaní do 1 hodiny, potom bude obedná prestávka, prihlásili sa aj občania 4, čiže budete hlasovať aj o tom, čiže otváram. Poprosím pána riaditeľa úvodné slovo. Predkladáme návrh na odňatie správy pozemkov v Bratislave, kataster Rača, mestskej časti Bratislava Rača na zámenu pozemkov ako prípadu hodného osobitného zreteľa týkajúceho sa pozemkov vo vlastníctve. Ja sa veľmi ospravedlňujem, ja sa nepočujem. Vo vlastníctve spoločnosti Intercom Development so sídlom v Bratislave v Rači. A návrh na zverenie pozemkov Bratislava Rača do správy mestskej časti Bratislava Rača. Návrh na odňatie správy pozemkov v Bratislave kataster Rača mestskej časti je predkladaný na základe žiadosti uvedenej spoločnosti Intercom Development SRO. Spoločnosť má záujem o zámenu spomínaných pozemkov, nakoľko pozemkov vlastníctva hlavného mesta je určené na zastávanie objektom patriacim do polyfunkčného súboru Rustavely. Pozemok vlastníctva žiadateľa sú podľa investičného zámeru spoločnosti Intercom Development určená výstavu projektu označeného ako polyfunkčný súbor Rača Rustavelyho. V závere výstavy bude na základe investora na predmetných nehnuteľnostiach zrealizovaná parková úprava s výsadbou zelene, vybudovaním ihriska, ktorého následne žiadateľ bezodplatne odovzdá mestskej časti Bratislava Rača. Jednotkové ceny máte uvedené v materiáli. Finančná komisia odporúčila schváliť podľa predloženého uznesenia. Stanovisko starostu je súhlasné. Mestská rada rovnako odporúčila schváliť podľa predloženého uznesenia. Návrh uznesenia je teda odňať poprvé správu nehnuteľného majetku, po druhé realizovať zámenu pozemkov vlastníctve spoločnosti Intercom bez vzájomného finančného vyrovnania, pod 3 zverenie pozemkov mestskej časti Rača. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram tomuto bodu diskusiu. A poslanec Kolek. Ďakujem za slovo. Prosím prezenčné hlasovanie. Ideme prezenčne hlasovať. Ak je niekto ešte pred sáli, prosím, dostavte sa. Prosím, zapnite hlasovacie zariadenie. No, tak ešte raz pustite prezenčné hlasovanie. Prezenčné hlasovanie, pán poslanec Vetrák. Hlasujeme. Čiže vyhlasujem 15-minútovú prestávku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán primátor. K tomuto materiálu, k tejto zámene
rokovala Komisia územného strategického plánovania životného prostredia a výstavby dňa 11.10. Uznesenie z tejto komisie nemáme priložené k materiálu. Počkajte, nech sa vydýcham. Keby som mi nestačila, tak požiadam o predĺženie, lebo asi potrebujem čas na lapenie dychu. Uznesenie tejto komisie bolo také, že komisia schvaľuje zámenu, okrem pozemkov, parcelné čísla teraz nenájdem, ale možno za tých 6 minút prídem k tomu. Okrem tej, ak by sme mohli mať ten obrázok, kde sú tie pozemky vyznačené. Proste parcelné čísla potom uvediem na záver, ale na pozemku, kde má byť vybudovaný park, hej, okrem tých zeleno vyznačených častí, s čím tedy na komisii súhlasil aj zástupca spoločnosti Intercom Development. Tak, na pozemku, kde má byť vybudovaný park, má spoločnosť Intercom Development právoplatné stavebné povolenie na, tuším, 8 podlažnú stavbu. Ak zameníme tieto pozemky a vlastníkom sa stane hlavné mesto, stavebné povolenie pre investora stále zostane platné. Nový majiteľ ako hlavné mesto nebude môcť dať návrh na zrušenie územného rozhodnutia, čo je prvým krokom k tomu, aby to stavebné povolenie bolo zrušené. Najprv musí byť zrušené územné rozhodnutie a návrh na zrušenie územného rozhodnutia môže dávať iba navrhovateľ. Navrhovateľom je spoločnosť Intercom Development. Hlavné mesto ako nový majiteľ tento návrh nemôže podať. Preto mne tam chýba v tomto návrhu na zámenu to, že o zrušenie stavebného povolenia požiada Intercom Development a potom následne o zrušenie stavebného, čo už je následný proces, ale dôležité je to zrušenie územného rozhodnutia. To je jedna vec. Potom neviem o tom, že by tam bol nejaký termín, dokedy ten park bude vybudovaný. Takže preto, aby boli tieto otázky každému jasné a nestačí mi na to prísľub ústny, možno starostu mestskej časti Rača, že on ako šéf stavebného úradu to zruší, ale potrebujeme to mať, keďže sa jedná už o takú veľmi občanmi sledovanú zámenu a kritizovanú zo všetkých strán, tak tieto záväzky a povinnosti oboch, hlavného mesta a spoločnosti Intercom Development, by som potrebovala mať na papieri, aby to bolo jasné. Takáto zmluva o povinnostiach a záväzkoch sa dá vytvoriť, dúfam, že do najbližšieho mestského zastupiteľstva. Pán Bielko, že? Dalo by sa? Zmluva, kde budú tieto termíny jasné. A preto dávam procedurálny návrh, aby sme o tomto bode teraz nehlasovali, ale až potom, keď bude táto zmluva, pokračujem ďalej, keď bude táto zmluva doložená k materiálu. Takže dávam tento procedurálny návrh. Musíš aj o tom hlasovať o procedurálnom návrhu. Ďakujem pani Šimončičovej. Hlásila sa ešte pani Čahojová, len ja chcem upozorniť jednu vec. Ja chcem iba upozorniť, lebo organizačné nás upozornilo, že mali by sme dať urobiť prezenčné hlasovanie, keďže sme naposledy neboli uznášania schopní. Nech sa páči, pani Čahojová. Prosím, ďakujem vám pekne. Pani predsedajúca, ja upozorňujem na to, že v čase, keď začínala diskusia otvorená k bodu zámeny pozemkov, bolo požiadané o prezenčné hlasovanie a poslanci nedostali príležitosť prihlásiť sa do diskusie.
Týka sa to mňa aj iných poslancov, čiže ja prosím otvoriť diskusiu, aby sme sa do nej mohli prihlásiť. To je prvá vec, že sme sa nedokázali, lebo sa hneď začalo hlasovať, prezenčné hlasovanie. Nemohli sme sa prihlásiť do diskusie, to je prvá vec. Druhá vec, bol závažným spôsobom porušený rokovací poriadok, pretože pán primátor, keď je prezenčné hlasovanie a nie je dostatočný počet prítomných poslancov, má do 15 minút dať znova hlasovať o prítomnosti poslancov, pretože on v momente, keď zistil, že vyhlásil obednejšiu prestávku neoprávnene proti zásadám rokovacieho poriadku. To chcem povedať. Chcem sa spýtať organizačného oddelenia, mali by sme teraz vykonať prezenčné hlasovanie. Dobre. Takže poprosím kľud v sále a poprosím všetkých, aby sa na to sústredili, lebo bude nasledovať prezenčné hlasovanie a potom sa vrátime k tomu, čo hovorila pani poslankyňa Čahojová. Nie, my musíme, lebo keď sme skončili, boli sme neuznášania schopní a teraz, keď chceme pokračovať, musíme mať zistené, že sme uznášania schopní. Poprosím, aby sme mohli urobiť prezenčné hlasovanie. Takže na základe pripomienky pani poslankyne Čahojovej i po konzultácii s organizačným oddelením chcem upozorniť, že bude na novo teda otvorená možnosť prihlásiť sa do diskusie. Dobre? Aj tí, čo boli a sa nezapísali organizačné, ich má, ale myslím, že teraz, keď ste v sále, je lepšie, keď sa na novo prihlásite. Takže poprosím, aby sme na novo urobili diskusiu. Možnosť prihlásiť sa. Áno, bolo by lepšie, keby ste sa na novo prihlásili, bude to čistejšie. Nebudú z toho zbytočné zmätky. Dobre, takže na novo Katka si sa prihlásila do diskusie. Nech sa páči, pani posol. Áno. Ďakujem pekne, len stále neviem nájsť parcené čísla tej hokejky, ako sme to nazvali pracovne v našej komisii. Tak znovu hovorím. 11.10. zasadala Komisia územného strategického plánovania a životného prostredia výstavby, ktorá prijala uznesenie k tomu tejto zámene, a to tak, že schvaľuje zámenu okrem pozemkov, ktoré tvoria ktoré vytvárajú ten tvar proste tej hokejky, a to je parcelné číslo 674/161 a 674/167. To je jedna vec. Toto uznesenie našej komisie nebolo priložené k materiálom, hoci zasadala pred pomaly 3 týždňami, alebo koľko to je. Takže vyše 15 dní. Neviem, prečo to nebolo pripojené. Teraz druhá vec je tá, že na pozemku, kde má byť vybudovaný park, ktorý sľubuje investor,
je právoplatné stavebné povolenie. To stavebné povolenie sa dá zrušiť jedine tým, že navrhovateľ, to je spoločnosť Intercom Development, požiada stavebný úrad o zrušenie územného rozhodnutia. To je prvý krok k tomu, aby bolo následne stavebné povolenie zrušené. Ak je zrušené územné rozhodnutie, už zrušiť stavebné rozhodnutie už je vecou formálnou. Dôležité je územné rozhodnutie. Nemôže to urobiť hlavné mesto. Preto je potrebné, aby bola nejaká dohoda medzi hlavným mestom a spoločnosťou Intercom Development o tom, dokedy bude tento akt vykonaný, dokedy navrhovateľ Intercom Development požiada stavebný úrad o zrušenie. Potrebujeme mať tento termín, aby sme sa vedeli rozhodnúť, aby to nebolo také, že to je vo vzduchoprázdne, pretože ak je tam stavebné povolenie, park sa tam budovať nemôže, bez toho, aby bolo zrušené to povolenie. A druhá vec je, nemáme žiaden termín, dokedy ten park bude vybudovaný, takže to zneisťuje celé prísľuby. Prísľub je pekná vec, ale ja potrebujem mať garanciu takú, že to bude na papieri podpísané zmluvne a tieto zmluvy by mali byť súčasťou uznesenia. Preto žiadam, aby to bolo urobené povedzme, na budúce mestské zastupiteľstvo, lebo ak by sme dnes hlasovali a neodsúhlasili by sme, tak podľa rokovacieho poriadku by sme o tom mohli hlasovať až o pol roka, čo nie je veľmi výhodné. Preto dávam tento procedurálny návrh, aby sme o tomto bode dnes nerokovali, aby sme o ňom mohli rokovať na budúce zastupiteľstvo, kde budú tieto zmluvné podmienky a záväzky vzájomné medzi obidvomi stranami uvedené aj s termínmi. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Reaguje pani Betoprstá a následne pán Pilinsky. Môžem ešte doplniť krátku o ohraničenie plochy parku, pretože myslím si, že aj to je predmetom obav obyvateľov, že vlastne nie je v tejto zmluve ohraničená plocha, ktorá by mala byť vytvorená parkom. Ďakujem. Chcem sa len spýtať navrhovateľky pani Šimončičovej. Procedurálny návrh hlasovania by bol, že hlasujeme, že dneska nebudeme o tomto hlasovať? Že sa zapracujú že sa prerušuje rokovanie a zapracujú sa tie požiadavky, ktorá mala komisia, plus to, čo Katarína spomínala. No, lebo to nebolo jasne definované, takže preto sa pýtam, že o čom by sme vlastne hlasovali. Pán Pilinsky, potom pani Šimončičová. Nechajme už to poradie tak. Ďakujem. Ja by som Katke odpovedal, keby sa ma spýtala. Investor požiadal náš stavebný úrad v Rači na zmenu výstavby objektov z apartmánového objektu, na ktoré má vydané stavebné a platné stavebné povolenie, na detské polifunkčné ihrisko a parková výsadba. V súčasnosti to konanie beží, není ukončené, takže už to konanie bolo začaté. A čo sa týka toho tvojho procedurálneho návrhu, ja si myslím, že to nie je správne. Ja viem, že ste sa pokúšali ráno ten program zmeniť a tento bod vyradiť. Ja si len dovolím upozorniť, že naše miestne zastupiteľstvo v Rači súhlasilo s odňatím v marci tých parciel, ktoré boli v našom vlastníctve, a je ich 80%, a to má obmedzenú platnosť do konca októbra. Takže ja by som sa už nerad tu po tretíkrát vracal. Prosím vás, rozhodneme o tom dneska, akokoľvek rozhodneme, ja to budem akceptovať. Ja už nechcem ďalej tu riešiť túto vec. Ďakujem. Nasleduje pani Šimončičová ešte. Zopakujem, dala som procedurálny návrh, aby sme o tomto bode dnes nerokovali z toho dôvodu, že keď náhodou to neprešlo dnes, tak sa k tomu môžeme vrátiť o pol roka. Ja si myslím, že je korektnejšie, keď o tom nebudeme teraz rokovať, s tým, že sa zapracuje tá zmluva, všetky povinnosti a záväzky s termínmi a kedy bude park vybudovaný. To je 16. novembra, to je za
za necelé 3 týždne zastupiteľstvo, čiže posuňme to na vtedy, je to korektnejšie voči všetkým a budeme tam mať aj s termínmi, aj so záväzkami, aj s povinnosťami. Teraz to tam nemáme. Teraz len máme veriť dobrému slovu, alebo neviem akému slovu teda. Žiadam, aby bolo dané hlasovanie o procedurálnom. Áno, po vysvetlení teda vieme, o čom budeme hlasovať. Poprosím poslancov, aby si sadli na svoje miesta, aby sme mohli hlasovať o procedurálnom návrhu pani Šimončičovej. Prítomných za 10, proti 4, zdržali sa 12, nehlasovali 3, uznesenie nebolo prijaté. Budeme pokračovať v diskusii. Nasleduje pani poslankyňa Petoprsta, nech sa páči. Veľmi ma to mrzí, pretože budeme teraz kreovať doplnky a možno nejaké doplnenia. Pán Pilinský teda ohlásil oficiálne, že tam doplní to, čo bolo na komisii územného plánu a životného prostredia. Ja si myslím, že tam ľudia stále ešte chcú, aby tam bolo definované ohraničenie tej plochy toho parku, aby to nebola len nejaká malá časť, ale celá tá plocha, ktorá bude, neviem, či to len ústne budete garantovať. Mňa to mrzí, lebo mohli sme mať šancu kvalitne dopracovať ten materiál. Teraz riskujeme, že nebude prijatý vôbec, alebo teda podľa slov pána starostu už ho nechce vôbec dať na hlavné mesto, takže nech sa k tomu vyjadri potom v tom bode, kedy bude mať slovo. Ďakujem. Reaguje pán poslanec Hanulík. Ďakujem veľmi pekne. Mňa jediná vec trápi, že zmení niekto svoje rozhodnutie, keď to odložíme na budúce a pán starosta doplní tie veci. Všetci budú takisto hlasovať ako dneska. Ja naozaj mi není jasné, prečo máme takú nedôveru k starostovi a k zastupiteľstve Rače, že my ideme riešiť ich veci. Ja vám poviem, že keby to bol v Dúbravke, položím život, aby to bolo tak, ako to chcú občania, ale to tak asi občania chcú, keď ich predstavitelia to chcú. Ďakujem. Ďakujem pánovi Hanulíkovi. Nasleduje pani poslankyňa Štaselová. Ďakujem pekne. Ja by som si dovolila naformulovať, myslím si, že kompromisný návrh. Jedna z vecí je tá, o ktorej sme hovorili na komisii územnoplánovacej, aby sa vylúčili zo zámeny pozemky, ktoré spomínala pani Šimončičová, medzi Radničným námestím Závadzkou a Rustaveliho v Rači, čiže to sme už odsúhlasili na komisii. Súčasne by som chcela, aby sa v pozmenenej podobe to, čo sme s kolegom Mrvom navrhli na predchádzajúcom zastupiteľstve, navýšili prostriedky na výstavbu parku minimálne o ďalších 50 000. A za tretie, aby sa nezahŕňali do zámeny cesty, pretože tým pádom by mesto de facto cesty, ktoré nemajú žiaden ekonomický význam, kupovalo. Čiže toto sú 3 pozmeňovacie návrhy k tomuto návrhu. Jeden z nich už odsúhlasila územnoplánovacia komisia. Ja by som chcela, aby sme o tom hlasovali na konci. Ďakujem. Predložený návrh predložím návrhovej komisii. Ďakujem. Reaguje pán poslanec a starosta Pilinský. Ďakujem. Ja súhlasím s návrhom pani Štaselovej. Vo svojom riadnom príspevku teda predniesiem aj vylúčenie tých parciel, o ktoré sme sa bavili v našej územno-plánovacej komisii, a ak je možnosť parcelne vylíšiť aj tie pozemky pod tými cestami, rovnako s tým nemám problém.
Takže ak ja sa pokúsim potom aj dorokovať s investorom. My sme rokovali 3 roky s ním a dohodli sme sa na 100 000. Hej. Pripomínam, parčík Belopotockého stal hlavné mesto a samosprávu 66 000. Tu sme vynegociovali, že investor, ktorý nemusí, ktorý má pravoplatné povolenie, dá 100 000 na vybudovanie parku približne na rovnakej výmere. Pokúsime sa dať s ním diskusiu, aby to bolo 150. Ďakujem. Pani poslankyňa Čahojová. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa chcela opýtať niečo pána primátora, ale keďže tu nie je, ak si dobre pamätám, tak asi tu odpoveď nedostanem. Ak si dobre pamätám, tak v predchádzajúcom zastupiteľstve ten materiál bol súčasťou štandardného programu, čiže predkladateľom bolo mesto a nie mestská časť Rača. Pán, ak by som náhodou vyčerpala 4 minúty, prosím o predĺženie. Pán Pilinsky povedal, že som požiadala o vyradenie z programu. Nepožiadala som pána primátora o vyradenie z programu, dal tak hlasovať. Ja som požiadala, že má dať hlasovať o zaradení do programu, lebo tak má byť štandardná procedúra a nie tak, ako napokon vás požiadal hlasovať. Ale ja som sa chcela pána primátora spýtať, čo si on myslí o tejto zámene, aký je názor hlavného mesta, aký má názor pán primátor na výhodnosť či nevýhodnosť tejto zámeny ako najvyšší štatutár a zástupca obyvateľov Bratislavy. Ja si myslím, že keby nikto z nás nemá problém s parkom, naopak všetci ho vítame, rovnako ako asi aj všetci obyvatelia Rače. Preto sa pýtam, pán starosta Pilinsky, aj vás, keď je na vašom stavebnom úrade už vyše roka žiadosť investora o zmenu stavby pred dokončením a preklasifikovanie tej 8-podlažnej budovy na park, prečo ste tak doteraz neučinili? Prečo to rozhodnutie doteraz nepadlo? A my by sme mali záruku, že tam ten park naozaj bude a nikto by sa nás to nemohol, alebo obyvateľov Rače, lepšie povedané, zastrašovať nejakou 8-podlažnou budovou. Takže nikto nemá problém s parkom, sme za usporiadanie vzťahov a som presvedčená, že treba na rovinu povedať, že tu ide o to, že investor si postavil budovy svoje vlastné, ktoré predáva ako byty pri parku na pozemky hlavného mesta, na čo nemal nárok. Tieto stavby dnes nevie skolaudovať a preto potrebuje túto zmanipulovanú zámenu, aby sa vysporiadal so svojou čiernou stavbou na cudzích pozemkoch. Takže pomenujme veci pravým menom. Nebude to prvý ani posledný krát, čo zastupiteľstvo rozhoduje o stavbe, ktorá je postavená na pozemkoch hlavného mesta. Či už odkúpením alebo zámenou nejako to vysporiadame, stavby už asi nezmiznú, ale pripravme vyvážený a spravodlivý materiál pre obyvateľov Rače, mesta, aj pre toho developera. Nie je takýto jednostranne pripravený. Ďakujem za pozornosť. Reaguje pán poslanec Hanulík. Nejak mi to prípada, ako keď sme nemali tých ľudí v Rači radi. Akože slovo zastrašuje, keď niekto má stavebné povolenie na 8-poschodovú budovu, tak to nie zastrašuje, však to má legálne stavebné povolenie, čiže môže to tam stavať. Ale tá iniciatíva, som pochopil, bol zo strany samosprávy, ktorá sa im to zdá, tí ľudia sa určite, nikto to nemá rád pred svojimi oknami 8-poschodovú budovu. Keď aj 2-poschodovú, proste nemáme to radi. Nikto nemá rád zástavbu. Takže vždy tá samospráva musí mať ten najväčší cit na to, aby tí ľudia ich mali ďalej radi, aby ich opäť zvolili. Ďakujem. Pán poslanec Pilinsky. Ďakujem, nakoľko tu není pán primátor, tak si dovolím možno, že odpovedať pani kolegyni ja. Není pravda, že investor má problém s kolaudovaním. Zo 7 už postavených objektov je 6 skolaudovaných. V súčasnosti sa kolauduje posledný a vôbec nie je pravda, že je problém s nejakými pozemkami a kvôli tomu stojí kolaudácia. Kolaudácia stojí kvôli tomu, že hlavné mesto a BSK nie je schopné prevziať križovatku, ktoré vybudoval investor na Púchovskej ulici. Rovnako chcem pripomenúť to, že to stavebné povolenie a respektíve investor má platnú nájomnú zmluvu uzavretú ešte môjim predchodcom, pánom Zvonárom do roku 2010 s právom stavby. Takže rovnako nie je pravda, že staval bez povolenia na cudzích pozemkoch. Mal normálnu nájomnú zmluvu s mestskou časťou, pretože 80% tých pozemkov patrí mestskej časti a platil za to nájomné. Dneska ideme upratať ten vzťah tak, aby nemal záujem stavať 8...
Pani poslankyňa Čahojová. Pán starosta, ja som vás požiadala na minulom zastupiteľstve, aby ste nám tieto zmluvy doložili, aby sme si boli na čistom a mohli pokojne zahlasovať s čistým svedomím. Neurobili ste tak, neviem, čo vám v tom bránilo, ale pravdepodobne to, lebo tá zmluva naozaj je k dispozícii, dá sa nájsť. Toto sa v tej zmluve právo toho nájomcu nenachádza, aby staval na cudzom pozemku. On požiadal o nájom pozemkov, lebo realizoval v tesnom susedstve stavbu a potreboval na obsluhu a realizáciu tej stavby obslužné pozemky. Nie preto, aby na nich stával. Tomu zmluva neumožňovala. To znamená, že nájomnú zmluvu porušil. Nasleduje pán poslanec Čirinský. Ďakujem. Ak prekročím 4 minúty, poprosím o predĺženie môjho príspevku. Myslím si, že o tomto materiáli bola dlhosiahla diskusia na minulom zastupiteľstve, nakoľko niektorí poslanci, respektíve poslanky nemali pocit, že nemajú dostatok informácií. Požiadal som, aby bol opätovne, aby bol zaradený tento materiál na životniarsku a územnú plánovaciu komisiu. Bol prizvaný aj investor, boli priznávaní aj obyvatelia mestskej časti, ktoré majú s touto zámenou problém, takže by som chcel povedať, že áno, sú tam aj obyvateľia, ktorí majú s touto zámenou problém. Diskutovali sme o tom a došlo tam k nejakému konsenzu aj zo strany poslancov, aby sme prípadne ten sporný pozemok, ktorý vidíte aj tam na obrázku, ja som si dovolil, to je to Elko, tá hokejka, ktorá proste je sporná, žltou sú vyznačené chodníky a zelenou je vyznačená zeleň. Aj keď s tým bytostne nesúhlasím, pretože nevidím dôvod, aby parcela, ktorá susedná je v súkromnom vlastníctve, je to zeleň a priľahla parcela, ktorú ja sa priznám, ja som to navrhol dať investorovi do zámeny, pretože sa mi zdá nelogické, aby oni skončili kosenie tam, ako skončí červená čiara a my sme začali kosenie tam, čo je vyšrafované. My sa budeme starať o to, čo je naľavo od toho chodníka a nemyslím si, že tam niekto postaví parkovacie miesta, ale pre kľud v rodine ja dávam pozmeňovací návrh, aby dve parcely, tie najväčšie, rovnako tunak, tam ten roh, tam je 7 metrov štvorcových, ktorý je pod existujúcou budovou. Čo s tým máme robiť? Máme uzavrieť nájomnú zmluvu so 60 vlastníkmi, aby nám platili nájom za tých 7 metrov štvorcových. Tu sa navrhlo upratanie tých vlastníckych vzťahov a všetko, čo je vnútri v areáli, kde je zeleň. Ja si myslím, že nech sa o to starajú vlastníci, pretože dneska investori a developeri majú stavať aj tak, že v rámci toho vnútroareálu nejakej developovanej zóny je aj zeleň, kríky, stromy a nech sa o to starajú vlastníci. Nie, že oni si postavia, predajú a mestská časť sa im bude starať o zeleň. OK, ak je toto problém, ja som ochotný, aj keď s tým nesúhlasím bytostne, vyhoďme tie parcely, ktoré sú problematické, kde sa obyvateľia boja, že sa tam postavia parkoviska. Určite sa tam parkoviska za môjho starostovania nepostavia a ja si myslím, že ani za starostovania nikoho iného. Ale budíš, keď je s tým problém, nech sa páči. Preto navrhujem, aby sme v bode číslo 2 vypustili následovné čísla parciel a je to 674/161 ostatné plochy vo výmere 322 metrov štvorcových a 674/167 ostatné plochy vo výmere 154 metrov štvorcových. Ak budú s tým obyvateľia, ak teda časť z tých ich pripomienok bude akceptovaná, ja som ochotný, aj keď s tým nesúhlasím, to proste akceptovať. Čo sa týka tej výstavby, tak ako som spomenul, nie je pravda, že je problém s kolaudáciou. V súčasnosti prebieha kolaudačné konanie a z tých spomenutých 7 objektov je 6 skolaudovaných. V súčasnosti sa finalizujú práce na poslednom objekte a nebyť toho, že sa tu stále hľadajú nejaké problémy, nejaké nové pripomienky sa furt vyťahujú, tak verím tomu, že do konca roka by už tento park postavený bol. Bagre, žeriavy, buldozery by z tejto lokality odišli a konečne by tam bol pokoj. Niekomu to stále vyhovuje, že tu stále tento problém živí a je z toho proste politická téma. Mňa veľmi mrzí, že sa starajú do vecí, ktoré prináležia do kompetencie
Druhá časť môjho príspevku, ďakujem. Do kompetencie mestských poslancov za tú, ktorú mestskú časť, do kompetencie starostu, tak zrazu sú tu rovní a rovnejší, ktorí na tej lokalite v živote ani neboli, ale tvária sa, že zjedli celú múdrosť sveta. Áno, niektorí ľudia s tým majú problém, ale ja som to povedal aj minule. Ja to cítim tak, že je to o názve investora, teda o mene investora a je to o tom, že skutočne počas tej výstavby, ktorú dopakujem, som nepovoloval ja, ale môj predchodca, tam tí ľudia 2 roky, 3 roky žili prakticky pri stavenisku. A teraz to beriem ako takú nejakú vendetu na to, že my vám to teraz vrátime. Ale ja som starostom nielen tých 200 obyvateľov, ktoré tam bývajú na Závadskej, ale ja som starostom 22 000 Račanov. A ja si myslím, že 22 000 Račanov chce v tejto lokalite park, chce v tejto lokalite verejný park a nechce tam ďalšiu 8 podlažnú budovu. To, čo sa tu rozpráva, že investor deklaroval bývanie pri parku, môže sa stať, že tam postaví súkromný park. A ten si oplotí a tam nebude mať prístup nikto iný. Ako výborne. To si riešte vy v Karlovke a nie u nás v Rači. Dobre? Ja nechcem tam, aby tam bol súkromný park. Ja chcem, aby tam bol verejný park. A keď toto dneska zarežeme, tak mi povedzte, čo máme robiť s tými parcelami pod tými budovami, ktoré už stoja, ktoré sú skolaudované. Čo s nimi máme robiť? Tu je návrh na to, aby sa upratal. Dobre, súhlasil som navýšiť zo 100 na 150. OK. Súhlasil som s vypustením tých parciel, kde sa obyvateľia báli napriek môjmu nejakému prísľubu, že tam žiadne parkovacie miesta nebudú. Súhlasím s tým, nie sú odtiaľ vypustené parcely pod tou cestou, aj keď ja zastávam u nás v Rači politiku komunikácie, ktoré sú prejazdné a ktoré sú obslužné a dostanete sa z jednej cesty cez ňu na druhú cestu, tie preberá mestská časť do svojej správy. Ďakujem. Ďakujem pánovi poslancovi a starostovi Rače. Pani poslankyňa Petoprsta reaguje. Nech sa páči. Pán Pilinský, ja potrebujem odpoveď na 2 otázky. Jedna je záruka, aká plocha bude zastávaná, to znamená ohraničenie tej plochy, čia garancia to bude, čiže mne tam chýba trochu garancia v tom materiáli. A druhá otázka, neodpovedal ste pani poslankyni Čahojovej na otázku, či tam v tej nájomnej zmluve na prenájom pre účely stavebného dvora alebo staveniska bolo naozaj možnosť zastavať ten pozemok, pretože to sa mi teda zdá ako dosť vážny problém. Všetko? Pani poslankyňa Čahojová, nech sa páči. Ďakujem. Pán starosta neodpovedal na viacero veci, ale hlavne povedal, že zasahuje toto zastupiteľstvo do kompetencií starostu. No keby zasahovalo toto zastupiteľstvo do kompetencií starostu, nebolo by potrebné takýto materiál predkladať a mohol by to pán starosta Pilinský vyriešiť v Rači. Ale keďže to patrí do našich kompetencií mestského zastupiteľstva, tak o tom musíme rozhodnúť. Pán starosta, ja by som bola rada, keby ste vysvetlili tomuto zboru poslaneckému, aj keď ste predkladateľom materiálu, aj cenu teda pozemkov, ktoré stanovil znalec, 230 € na meter štvorcový, cenu pozemkov, ktorá je rovnaká tam, kde stoja cesty, príjazdy do súkromných garáží, tam, kde je zeleň a tam, kde je už postavená budova. Aký je toto znalecký posudok, ktorý predkladáte mestskému zastupiteľstvu, kde rovnaká hodnota pozemku je rovnaká pod cestou, čiže bez ceny pozemok pre mesto, vymieňame za tak ceny pre developera, na ktorom už má postavenú vlastnú budovu. Ďakujem. Pán poslanec Kolek. Ďakujem za slovo. Ja by som reagoval na to, čo tu odznelo. Naozaj tá zmluva o nájme existuje. Predpokladám, že ju má aj pán starosta. Neviem, prečo ju nezverejnil. Ja len môžem povedať, že bola uzavretá v septembri roku 2007. V žiadnom bode sa nenachádza zmienka o tom, že zmluva zakladá nájomcovi výstavbu na pozemkoch, ktoré idú do nájmu. Obmedzenie platnosti zmluvy je na 10 rokov, respektívne do doby skolaudovania. Nájom za rok je okolo 683 000 korún, bolo to ešte v korunách, čiže v tomto duchu je investor v tomto prípade tlačený do termínového už pomaly tlaku, lebo má na to necelý rok. Hej, to je jedna vec. Druhá vec, že postavil stavby, ktoré nemajú oporu v nájomnej zmluve, je aj druhý fakt, lebo tie, ktoré chcel využiť na stavbu, si v tom istom dátume kúpil. Vtedy si ich kúpil.
Nasleduje pani poslankyňa Šimončičová. Ďakujem pekne. Pán Pilinský, dúfam, že mňa ste nezaradili medzi tých, ktorí tam nikdy neboli a nevedia, o čom rozprávajú a sa starajú do vašich kompetencií, lebo vy dobre viete, že poznám ten pozemok dôverne. Bolo tam niekoľkokrát výrubové konanie a posledné bolo práve na tom pozemku, kde má výraz park. A je škoda, že ste vtedy o tom neuvažovali a že tam bude park, pretože tam rastie stromy, ktoré mohli zostať zachované, mohli byť kostrou toho nového parku. Boli to krásne pyramidálne topole a ďalšie iné krásne veľké stromy. Díky. Všetko? Dobre, nasleduje pán poslanec Pilinský. Ďakujem. Ja by som rád zareagoval. Samozrejme, ja si nepamätám, že by som povedal, že sa tu niekto ide starať do kompetencií. Ja som povedal to, že stanovisko starostov alebo stanovisko mestských poslancov za tú, ktorú mestskú časť je podľa mňa dobrým a takým dobrým vodítkom toho a ja som sa nikdy nestaral do karloveských vecí. Ja tam, keď rozhodnú poslanci za Karlovku, prípadne pani starostka, je to na tom, ktorom poslanci ako sa rozhodne. Čo sa týka pani Šimončičovej, ja viem o tom, že tam bola pozrieť. Ja som povedal, tá história celej tej zámeny vznikla v roku 2013, kedy samotné miestne zastupiteľstvo v Rači to iniciovalo. Ako spomínal kolega Kolek, tá nájomná zmluva je z roku 2007. Ja si myslím, a naše výklady hovoria o tom, že mali tam právo stavby, konec koncov je to z roku 2007. Ja som tu hlavne preto, aby som riešil budúcnosť a nie minulosť. A konec koncov 6 z tých... Nasleduje pán poslanec Kolek, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dúfam, že mi budú stačiť 4 minúty. Ak nie, prosím o predĺženie. Ja by som najskôr reagoval na to, čo tu už odznelo. Kompetencia starostu mestskej časti vychádza z toho, že vychádza v ústretí obyvateľom. No keby tam neboli nespokojní obyvatelia, tak naozaj tento problém by nebol prenesený ako problém na mestské zastupiteľstvo. Veď o probléme sme sa dozvedeli nie z vašich úst, že existuje o takéto dve stanoviska, protichodné stanoviska obyvateľov, ale práve od tých, ktorí už predpokladám takmer rok svojím spôsobom svoje požiadavky komunikujú s vami a komunikujú ich aj na verejnosť, keď sa dozvedeli, akým spôsobom v rámci Rače, mestskej časti Rače, tento problém má byť riešený. Čiže tu by som chcel povedať, že nie, že my zasahujeme do kompetencie, ale vy ste nejakým spôsobom uprednostnili určitú skupinu obyvateľov. Ďalšia vec je, kto dopraje či nedopraje v Rači, aby vznikol park. Vážené kolegyne, kolegovia, neviem, či si to uvedomujete, my nielen teraz zamieňame pozemky, my zverujeme zo svojich pozemkov, ktoré sú toho času v majetku mesta, mestskej časti približne 550 metrov štvorcových za tým účelom, aby tento park mohol byť postavený. 550 metrov štvorcových. Čiže už len preto, že v rozprave doteraz ako sporný bod toto prezverenie majetku z mesta na Raču nezaznelo, hej, dá sa usúdiť, že všetci poslanci sme s týmto konfrontní a nemáme s tým problémy. Čiže my chceme, aby v Rači vznikol park. Prečo ale by na tomto dobrom cieli mal niekto profitovať a niekto mal byť škodný? Čiže tu je, predpokladám ja, ten vážny problém, ku ktorému sa dostávame. Mesto, pretože zverilo majetky, ešte sa nestiahlo z toho práva rozhodovať. Mesto v tomto smere zastupuje zastupiteľstvo hlavného mesta Bratislava. Pokiaľ si tu dnes povieme, že takýmto materiálom, ktorý tu bol, súhlasíme, tak to bude schválené. A je to na tých, ktorí to odsúhlasia. Ja len hovorím, že okrem tých parciál, ktoré tu už boli povedané, v rámci špecifikácie z majetku investora sú aj zastávané plochy a nádvoria, je to v 4 parceliách, 357 metrov, 4, 16, 93, je to 470 metrov štvorcových, ktoré kupujeme za cenu 230 €, ale vieme už, že sú to zastávané plochy a nádvoria.
To je druhá vec. A k tej tretej, naozaj ten návrh, ktorý tu už odznel, dvakrát to teda už odznelo, prerušiť, respektívne nájsť ten konsenzus v rámci mestskej časti, je najrozumnejší. Nezabíme tú vec, dohodnime sa, že mesto je v tomto smere ochotné prijať riešenie, ktoré príde z Rače, ale ktoré bude rešpektovať postoje a požiadavky všetkých obyvateľov do takej miery, do akej sa budú vedieť zhodnúť. Nie, že tam budú stáť dve proti sebe záujmové skupiny. Pokiaľ by v takomto štádiu bol ten materiál predložený na to ďalšie zastupiteľstvo v novembrovej, predpokladám, že by bolo ďaleko menej diskusie okolo toho. A ešte jedna poznámka. Pán starosta Rače hovorí o tom, že investor si ohradí svoj park. Už raz sme sa nedostali nejak do zhody myšlienkovej, keď sa jednalo o riešenie problému s Kráľovou horou. Vtedy, myslím, že to bola Karlovka, ktorá súhlasila, takisto z nátlaku majiteľa, že nech si ho ohradí. Nemajú s tým problémy, ale zostane tam zeleň. Hej, pokiaľ bude investor ochotný urobiť park, ktorý si ohradí, no bude to jeho vizitka. Ďakujem. Reaguje pán poslanec Zilinsky. Ďakujem. Ja by som pánovi Kolekovi pripomenul, že vždycky budú nejakí nespokojní obyvateľia. Hej, príklad nájomné byty. Jedným chceme vyhovieť, ale dostávame sa do sporu s druhými, kde majú tie nájomné byty výraz, hej. Takže aj o tom je komunálna politika. Nikdy nemôžeme vyhovieť 100%. A samozrejme, ja v tomto prípade sa priklánim na stranu väčšiny, ktorá tam ten park chce a nerobí všetko preto, aby tam výstavba toho parku bola proste znemožnená. A to, čo hovoril pán Kolek, že nejaký návrh, ktorý bude akceptovateľný, ja si nepamätám nejaký návrh z Rače, ktorý by pán Kolek podporil, ale zároveň by som sa mu chcel omluviť za to ostatné zastupiteľstvo, kde som sa vytočil. Mrzí ma to, verím, že sa mi to už viackrát nestane. A čo sa týka ešte, Eliška mala ohľadne ohraničenia parku. Ten park vznikne od tej existujúcej cesty po tú ďalšiu cestu, pribudne tam 21 parkovacích miest, ktoré budú verejné, ktoré budú slúžiť aj návštevníkom parku. Myslím, že aj na web. Ďakujem veľmi pekne. Musím len jednu krátočku poznámočku. Ďakujem, pán poslanec, že ste sa ospravedlnili, cením si to. Nasleduje pani Šimončičová. Ďakujem pekne. Pán starosta, znovu sa vraciam k tomu, tým stromom, tým 13 stromom, ktoré rastie na tom pozemku, zhruba kde má byť park. Vy ste 1. júna 2015, čiže minulého roku aj 2 mesiace, 3 mesiace, ste vydali súhlas na výrub tých drevín. Potom ste medzi tým zmenili názor a teraz prijímate, že tam bude park. Preto som ja vravela, že ja potrebujem mať na papieri, prepáčte mi, ale naozaj možno za to nemôžete, že takto raz podpíšete súhlas, druhýkrát tam chcete mať park, že sa menia okolnosti mimo vášho vedomia a vôle. Ale ja preto som spomenula, že potrebujem mať všetky tieto zmluvy a dohody a povinnosti a záväzky na papieri podpísané obidvomi zmluvnými stranami, lebo vy ste pred rokom vydali súhlas na výrobu a teraz tam chcete mať park. Ďakujem pekne. Pán poslanec Uhler, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja tu počúvam všelijaké vyhrážky, že nám tam vyrastie 8-poschodová budova v prípade, ak to neschválime. No mne sa nepáči takéto držanie za rukojemníkov občanov aj nás, len aby sme to schválili. Ja si myslím, že tam aj tak nič nepostaví, pretože developer sluboval bývanie pri novom parku a toto si jednoducho voči ľuďom, ktorí tam kupovali byty, dovoliť nemôže. Takže toto v žiadnom prípade takéto niečo neakceptujem a do budúcna by som bol rád, aby sa developeri nevyhrážali takýmto spôsobom, lebo nebudeme ani zaraďovať takéto body do programu. Po druhé, cesta. Za normálnych okolností developer vybuduje cestu, tam, kde postaví byty alebo domy a odovzdajú mestu buď bezodplatne, alebo za symbolické euro. My tu zrazu máme zamieňať pozemok pod cestou za komerčné pozemky, na ktorých on už má postavené budovy, ktoré majú väčšiu hodnotu. Akože toto v žiadnom prípade a ja som veľmi rád, a to je po tretie, že Lucia Štacelová navrhla uznesenie, v ktorom vypúšťame tieto pozemky odtiaľ. Je to podľa mňa priateľné uznesenie a bude to podľa mňa schodné aj pre developera.
akurát tam navrhla navýšenie ceny o 50 000 eur a ja si myslím, že to je príliš ústretové a developer by kľudne mohol zaplatiť aj viac, peňažky na to má, tak preto jej navrhujem, aby si osvojila navýšenie tejto ceny o 100 000 eur, aby to bolo už v jej návrhu, teda 50 na 100 000 eur, aby som bol presný, aby toto bol v jej návrhu uznesenia, aby som nemusel dávať ďalší. Ďakujem. Reaguje pán poslanec Pilinsky. Ďakujem. Ja som nikde nezachytil, že by sa developer vyhrážal. Ja som to len deklaroval, že to skutočne hrozí. Pretože už po tom ostatnom zastupiteľstve, kedy ten návrh neprešiel, som ja dostal informácie, že dostal ponuku minimálne od dvoch, ktorí by ten objekt, ktorí by tie pozemky od neho kúpili a so stabilným povolením, aby tam tú stavbu mohli realizovať. Takže nechcem sa niekoho zastávať, ale ja som nezachytil vyhrážku od developera. Čo sa týka tej cesty, tak som rád, že proste ide von, ale znovu sa vraciame k tomu, čo sme tu boli aj minule, znovu nejaké licitovanie, ja si myslím, že keď my ako mestská časť sme s tým rok strávili, tak dohodli sme, nemusí on dávať nič, on môže mať čistý zisk 500 000, keď to predá. Tu nás sme ho donútili, aby jednu škrtol budovu a postavil tam park za 100 000. A ešte k pánovi Kolekovi, to, že sa zverujú, tie pozemky boli aj doteraz zverené vo výmere 2840 m2, 3400. Takže... Ešte reaguje pani poslankyňa Šaselová. No ja si osvojujem návrh pána Uhlera. Nasleduje pán poslanec Borguľa. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na poslednom zastupiteľstve to bolo také očividné. Na jednej strane sme chceli, aby magistrát, úradníci, niekto začal pracovať v prospech Petržalky, mestskej časti Petržalka. Poprosím poslancov o kľud v sále. Nemôže diskutovať pán poslanec Borguľa. Janko, ďakujem. A teda chceli sme, aby mesto, magistrát pracoval v prospech mestskej časti Petržalka, aby robil nejaké zámeny, aby zabránil výstavbe na nejakej ulice mne neznámej, na ktorej konci má stať nejaký bytový dom. A chceli sme, aby tu proste niekto zobral iniciatívu do rúk a vyriešil nejaký problém, ktorý mnohých ľudí trápi, ale ktorý nie je našim problémom, ktorý je problémom niekoho, kto niekedy tam vydal nejaké územné rozhodnutie a možno on to ani nerobil v zlom úmysle, ale jednoducho tie pravidlá v tom meste boli tak nastavené, že jednoducho to územné rozhodnutie vydať musel. Toto sme chceli. Predtým sme ale presne taký istý prípad odmietli, kde a slúži mu to absolútne k úcti starostovi Pilinskému z Rače, kde jednoducho on počul nejakú požiadavku z úst obyvateľov svojej mestskej časti, on sa postavil, on asi dlho handloval, vyjednával, snažil sa, až to dostal tak ďaleko, že jednoducho ten investor povedal, že ja oželiem zisk za 8-poschodový bytový dom, ktorý sa asi šplhá do nejakých 100 000, možno miliónov eur, a radšej teda vyhoviem tomu starostovi, keďže možno tam má nejaké ďalšie záujmy, chcel by tam možno ďalej stavať a nechce tam mať prekážky. Neviem, prečo sa ten investor rozhodol, ale pre mňa je úžasné, že ten starosta to dohodol s tým investorom. Ten starosta možno vo svojom vnútri sa tešil, že sa podarilo niečo úžasné a že týmto, keď sa pochváli pred nami kolegami, tak my mu ešte zatlieskame za to. No naopak, my tu nedobíme jemu podporu a ja som o tom skutočne presvedčený, že on robil najlepšie, čo vedel, ale my mu tu hádžeme polena pod nohy. Čiže však, neviem, tak nech tam ten investor postaví ten 8-poschodový dom a starosta si svoju robotu urobil, každému to môže úplne očividne preukázať, povedať, že stál za tým, aby tam ten park bol a jednoducho zružme túto zámenu, bude tam stať 8-poschodový dom, Rača bude mať viac obyvateľov, ešte dostane viacej peňazí na daniach. Ja neviem, viete, kolegovi takto hádzať polena pod nohy, ktorí všetci to na ňom vidíme, že to robí v dobrom úmysle, tak mne sa zdá jednoducho také nefér. Pán poslanec Kolek. Ďakujem za slovo. Pokiaľ by sme išli s touto filozofiou, ja naozaj slúži to k úcti kolegovi. Celá mestská časť Devín trpí zlým rozhodnutím už 10 rokov nejakých predstaviteľov obce, respektíve mestskej časti.
podporíte návrh, že mesto nejakým spôsobom bude sanovať mestskú časť Devín, aby mohla byť nútená správa zrušená? Ďakujem. Pán poslanec Pilinsky. Ďakujem. Ja ďakujem kolegovi Borgulovi, myslím, že to vystihol. Tak ako som spomenul, je toto posledný pokus. Ja myslím si, že každý z obyvateľov, nielen teda z tých zo Zábadskej, ktorí zjavne, aj keď teda deklarujú, že park tam chcú, ale chcú to za iných podmienok, my iné podmienky vyrokovať nevieme. Hej, je tam pravoplatné stavebné povolenie a ja proste hájim záujmy všetkých Račanov, nielen 150, ani možno nie 150, možno 5, ktorí tu dneska vystúpia a budú chrliť lávu a síru na moje meno a na to, ako celé je to proste netransparentné. Ja hovorím, je to transparentné, bohužiaľ sú to pozemky, ktoré musí zamenať mesto, keby to bolo na mestskej časti, už to je dávno zamenené. A obyvatelia radšej by mali nový park, ktorý v starom meste vyraz môže, ale radšej ho nedoprajete. Ďakujem. Poslanec Borguľa. Pán kolega, ja vám viem verejne slúbiť, že pokiaľ prinesete win-win situáciu v prospech mesta a mestskej časti, tak ja určite budem akceptovať riešenie, ktoré dostane mestskú časť Devín z nútenej správy. Pokiaľ to ale bude také riešenie, že mestská časť či mesto zaplať za mestskú časť, ja neviem, koľko to je, 200 miliónov eur, alebo v akej výške tá proste No proste vo veľkej výške nejaké záväzky a mesto z toho jednoducho nebude mať nič, len takýmto spôsobom budeme sanovať nejaké hlúpe rozhodnutie nejakého hlupáka, prepáčte za ten výraz, ktorý proste do tohto celý Devín dostal, tak to ťažko budem podporovať, ale pokiaľ príde nejaké riešenie, že vážený, že odpustí na 90%, zaplatíme mu 10% a bude to všetko v poriadku, tak ja garantovane vám viem povedať, že do toho pôjdem. Dobre, ďakujem. To bol posledný diskusný príspevok. Do diskusie sa ďalej prihlásilo 12 občanov, čiže budeme hlasovať 12. Čiže budeme hlasovať o tom, aby mohli vystúpiť. Čiže ako prvý hlasujte o vystúpení pána Slezáka. Pán Slezák, nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Slezák, som obyvateľom Rače, ulica Bilská. Vystupujem s tým, že vás chcem v mene časti obyvateľov Rače, pretože si uvedomujem, že nehovorím za všetkých obyvateľov Rače, požiadať, aby ste podporili návrh starostu Pilinského na výmenu pozemkov. Rozoberali sme situáciu z viacerých hľadísk ako niektorí z obyvateľov Rače. Čo sa týka ekonomickej výhodnosti, máme za to, že cena tých pozemkov, ktorých sa mesto zbavuje, je nerealizovateľná. Tie pozemky sú rozkúskované, v podstate sú nepredajné. Z tohto hľadiska jediný zmysluplný zámer, ako využiť tieto pozemky, je ich zámena, vybudovanie parku. Myslíme si, že Rača si nezaslúži takú ignoráciu zo strany mestského zastupiteľstva, že jednoznačné rozhodnutie račanských poslancov a takisto podpora primátora nie sú brané do úvahy alebo nie sú dostatočne brané do úvahy. Rača je veľmi autentická časť Bratislavy, má dlhú históriu, Rača má určitú urbanistickú koncepciu, ktorá vznikala dlhé roky a pokiaľ nie je jasné, že starosta už nemá chuť bojovať ďalej v ďalších kolách tohto nejakého schvaľovacieho procesu, hrozí, že jednoducho v centre Rače vyrastie budova, kde budú akési apartmánové byty, čiže nebytové priestory. To znamená, že namiesto centrálneho parku v Rači bude dom, kde budú obyvatelia, ktorí tam ani len nebudú mať trvalé bydlisko, nebudú prispievať ani jedným centom k rozvoju Rači, ale budú sídliť v centre Rače. Takže toto treba mať na zreteli, netreba Raču ignorovať, netreba tu pre nezainteresovaného to naozaj pôsobiť dojmu, že tu mestské časti medzi sebou vedú akési vojny, akýsi boj za nejaké staré spory. Skúste sa od toho odosobniť, zamyslite sa nad tým, čo je dobré. My sme diskutovali aj s obyvateľmi Závodského ulice. Najväčší problém je podľa mňa, čo sa oni obávajú,
že im pod oknami vznikne akési nové parkovisko alebo parkovacie miesta. Tu starosta navrhol veľmi ústretový krok, myslím si, že sa jedná o kompromisné riešenie, vylúčiť tieto pozemky zo zámeny a tým pádom tá najväčšia obava, že namiesto zelene bude v Rači ďalšie parkovacie miesta, je vyriešená. Naozaj netreba mať predsudky, myslím si, že dobrý návrh treba podporiť a treba prihliadať na záujmy obyvateľov Rače a snažiť sa nájsť kompromisné riešenie. Myslím si, že chuť starostu bojovať za nový park v Rači bude po tomto kole rokovaní vyčerpaná, takže majte to prosím na pamäti. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Do diskusie prosím, hlasujte o tom, či môže vystúpiť pani Slezáková a Miroslava. Pani Slezáková, nech sa páči. Prosím. Takže stráca poradie, tretí ide pán Štefán Omasta. Pán Omasta. Hlasujte o pánovi Prajem, Omastovi. dobrý deň. Počkajte, pán Omasta. Počkajte. Tak, pán Omasta, nech sa páči. Ďakujem, ak môžem. Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, vážený pán primátor, milí hostia, možno si ma pamätáte, stal som tu takto pred mesiacom na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa konalo a kde sa prerokoval tento bod. Veľmi ma mrzí, ako to dopadlo a že chýbalo len pár hlasov za to, aby sa schválila táto zámena. Ja neviem, či si uvedomujete dôležitosť a vážnosť zámeny, ktorá je tu na stole a ktorá, ja sa zase nechcem vyrážať, ako tu už spadli nejaké slova, ale ktorá nám dáva možnosť zameniť pozemky pod priestorom, ktoré tam vidíte. Sú to malé pozemky, nevysporiadané. My ako vlastníci novostavby na Rustaveliho chceme mať tieto pozemky vysporiadané. Áno, investor sa zaviazal, že nám ich potom daruje. Áno, chceme ich aj my vlastniť. Ale to je iba tá menšinová časť. O čo sa jedná? Je tu výstavba parku. Park má výraz na ploche 3600 m2. Tento park je vlastne tak dôležitý, že tu vlastne zohráva tú kľúčovú úlohu pri vašom rozhodovaní. A zohrávajú tu aj tie menšie pozemky. Už vlastne odzneli tu slova, ktoré povedal aj pán Pilinský, aj môj predchodca, že vlastne investor je ochotný, respektíve starosta, že stiahne tie pozemky diskutabilné z tohto návrhu. Ja chcem vlastne apelovať najmä na vás, ktorí ste nerozhodní a ktorí ste aj hlasovali minule proti. Dovolím si citovať slova starostky Karlovej Vsi. Chcem pre mladé rodiny žijúce v Karlovej Vsi vytvárať také podmienky, aby tu mohli spokojne bývať. Toto ste povedali a my sme mladá rodina z Rače. A pokiaľ tam ten park nebude, reálne tam hrozí, že sa tam vystavia 8-poschodová budova. Nie je to žiadna hrozba, je to reália, ktorá, ak sa to teraz neschváli, nemusí to postaviť tento investor, môže to postaviť investor. Čiže my naozaj máme byť spokojní, že mne rovno pred oknom sa postaví budova a toto je šanca, ktorá môže tomu zabrániť. Ja budem bojovať za to, aby sa tam ten park postavil, aby tam bol postavený v takej miere, ako bol prezentovaný. A neviem, či 100 000 eur na park o rozlohe 3600 m2 s detským ihriskom sa vám zdá málo, keď sa dokladuje, že aj na Bielovodskej ulici bol parčík za 66 000 eur. Takže, vážení poslankyne, vážení poslanci, prosím vás, rozhodnite sa tak, ako by ste sa rozhodovali čo najlepšom vedomí a svedomí. My ako mladá rodina chceme, aby sa naše deti mali kde hrať, aby sa im tam nepostavila ďalšia 8-poschodová budova. Vy mi tu teraz hovoríte, že je to nevýhodné. Avšak, keď sa tam postaví tá budova, môžem sa vám potom pripomenúť? Môžem sa vám každému pripomenúť, kto hlasoval proti? Naozaj? Ďakujem. Ďakujem. Dve reakcie. Pani poslankyňa Čahojová. Ďakujem veľmi pekne. Pán Omasta, prepáčte, nepamätám si možno správne vaše meno, ale iste som správne pochopila, že ste z obyvateľov, ste mladá rodina, ktorá si kúpila byt pri parku.
Som rada, že ste pripomenuli paralelu Karlovej Vsi, lebo mi to veľmi silno pripomína situáciu, keď obyvatelia, ktorí bývajú už v objekte v Karloveskej zátoke, ktorý bol postavený v rozpore s územným plánom na území určenom na šport a rekreáciu, zbierali petíciu, aby rovnaký objekt nebol postavený v ich susedstve na rovnako definovanom území, ale ktorý by im bránil vo výhľade na Dunaj. Takže prepáčte, vy už bývate, druhým upierate právo bývať a vy tam, kde máte postavený váš bytový dom, čo tam bolo predtým? Stavenisko alebo nejaká zeleň? Myslím si, ak som dobre si z tých materiálov prečítala, pravdepodobne tam bola zeleň, ktorá dnes vám už nechýba. Prepáčte, toto nie je argument. Poslankyňa Šimončičová. Ďakujem, ja by som chcela povedať tomu pánovi teraz, ktorý vystúpil z radov občanov, neviem jeho meno, že či dobre počúval a či počul niekoho z poslancov v diskusii, že by tu niekto nechcel park. Vy nás nepresvedčajte o tom, čo my sme presvedčení, že my všetci chceme park, my sme chceli podmienky riadne zadefinované, presné aj s termínami, aj so zmluvami a s podpismi. Nie, aby tam nebol park. Vážení páni, počúvajte, o čom hovoríme. Ďalej hlasujte prosím o tom, či môže vystúpiť pán Peter. Málo? Hlasujte prosím. Nech sa páči, máte slovo. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážený pán primátor, volám sa Peter Hálo a som obyvateľom radničného námestia v Rači, čo je teda tá bytovka. Som vlastne novousadlík a nie starousadlík. Som v podstate na opačnej strane barikády, ako sú ľudia z Závodskej ulice. Ja som mal možnosť respektíve počas tohto vášho rokovania sa rozprávať s niektorými predstaviteľmi z Závodskej ulice a zistiť, že čo im vlastne vadí. A bolo toho viac, ale jedna z ich obáv bola, že predmetné pozemky, ktoré vlastne aj náš pán starosta navrhol vyňať z tej zámeny, že by sa tam proste stávali nejaké parkovacie miesta. Momentálne je tam v podstate nejaká zelená plocha, nachádzajú sa tie pozemky aj v tesnej blízkosti môjho bytu a je určite aj v mojom záujme, aby tam tá zelená plocha ostala. Ja verím tomu, že sa podarí nejakým spôsobom dohodnúť na nejakom kompromisnom riešení a vidím túto úsilie aj zo strany pána starostu, že sa ponúka proste vyňatie niektorých tých pozemkov, dokonca sa ponúklo vyňatie cesty, čo tu bola možno, že aj oprávnená kritika, že vlastne sa tu nejakým spôsobom snaží zameniť developer pomerne veľa metrov štvorcových tej cesty, ktorú by mal ponúknuť viac menej zadarmo. Ja by som naozaj chcel poukázať na to, že tá snaha o kompromis tu je. Ja verím tomu, po mne budú rečníci zo Závodskej ulice, ja dúfam, že aj oni uznajú, že tá snaha o kompromis tu je a že v konečnom dôsledku to môže dopadnúť tak, že ak vy budete hlasovať za, tak budeme spokojní takmer všetci. Väčšinou nie sú spokojní všetci. Niekto bude nespokojný, niekto možno zášť, niekto možno nenávidí pána Kmotríka, ktorého projekt to v skutočnosti je, ale prosím, nedopustite, aby obyvatelia, stovky obyvateľov trpeli kvôli nejakým osobným antipatiám. Ja si myslím, že si to nezaslúžia. Sú to takisto noví obyvateľia Bratislavy, noví obyvateľia Rače ako ja. Ja približne rok bývam v tom komplexe, som takisto Račan, takisto Bratislavčan, hoci nie som starousadlík, záleží mi na tomto meste a na tejto mestskej časti. Veľmi rád som vás poprosil teda týmto môjim príhovorom o to, aby ste hlasovali za zámenu pozemkov aj s tými pozmeňovacími návrhmi teda. Ja som ani netušil, že až takéto ústretové pozmeňovacie návrhy budú. Pravda je, že som ani netušil o tých obavách ľudí z Závodskej ulice, že sa boja naozaj nejakých parkovacích státí. Tam to ma skutočne nenapadlo. Ale vnímam tie obavy, nechcem tiež to vnímať nejako egoisticky, že pod mojimi oknami sa postaví nejaká bytovka, či budova administratívna, alebo čo to bude. Nebude tam park a že je mi úplne jedno, čo tí ostatní ľudia. Mne záleží aj na nich. Záleží mi aj na sebe, ale aj na nich. A verím tomu, že ak sa rozhodnete teraz pre tú zámenu s tými pozmeňovacími návrhmi, tak budú skutočne spokojní všetci. A dúfam teda, že aj väčšina tých ľudí z Závodskej ulice, že nejaké tých obavy sa tým pádom rozplynú. Veľmi pekne a ďakujem za pozornosť a teda ešte raz prosím, hlasujte za zámenu týchto pozemkov. Ďakujem. Ďakujeme, prosím, hlasujte, či v diskusii môže vystúpiť pán Dula. No, pán Dula, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážené poslankyne, vážení poslanci, pán primátor prítomný.
Hovorí sa tu o 100 000 jedných, druhých, tretích. Podľa článku 5 návrhu zmluvy investor sa zaväzuje k bezodplatnému prevodu neexistujúceho majetku bez vymedzenia obsahu a rozsahu. Takže dosť rozdiel oproti tomu. Chýba termín plnenia záväzku, respektíve tzv. Postupové termíny pre úkony, ktoré sú nevyhnutné zo zákona pred odovzdaním majetku. Oba stavy možno podmieňovať súčasným uskutočnením, ale možno aj oprávnene požadovať osobitné sankcionovateľné záväzky, aby sa časové rozlíšenie nestalo nočnou morou iba na jednej strane. Podľa materiálu sa má dosiahnuť zriadenie parku ihriska. Návrh zmluvy živí nádej. Podľa stavebného zákona na zriadenie ihriska parku treba územné rozhodnutie. Pre toto územie je vydané územné rozhodnutie, ale nie s možnosťou parku. Držiteľom je investor. Vo vyhláseniach návrhu zmluvy to chýba. Význam sa ukazuje v prízme stavebného zákona. Územné rozhodnutie je záväzné aj pre právnych nástupcov navrhovateľa a ostatných účastníkov územného konania. Pravoplatné územné rozhodnutie možno nahradiť novým, ale z podnetu navrhovateľa. Prevodom sa hlavné mesto nestane navrhovateľom. Stavebné povolenia a rozhodnutie o predĺžení o platnosti sú záväzné pre právnych nástupcov účastníkov konania. Záväzok k zmene územného rozhodnutia návrh neobsahuje. Rovnako závrh k zmene vzťahu hlavného mesta k stavebnému povoleniu. Bez takých zmien zostane zachované právo stavať tak, ako je povolené. Ku konaniu, o ktoré spomínal pán Pilinský, nepoznáme podstatu, ale v každom prípade, ak sa nemýlim, je to rok a je prekvapením, že za taký dlhý čas nie je právoplatne rozhodnuté. To musia byť mimoriadne dôvody. Som presvedčený, že ako občan Bratislavy, napriek tomu, že nebývam v Rači, keďže sa rozhoduje o majetku spoločnom, môžem vysloviť svoje názory a apelovať na zvýšenú opatrnosť. Predložená podoba návrhu, ako aj pozmeňovacie návrhy, nechránia záujmy Bratislavy. Môžeme sa baviť o tom, čo je lepšie, čo je horšie. V každom prípade žiadam vás, buďte veľmi opatrní a nie všetko schváľte, čo sa javí na pohľad výhodné. Pani poslankyňa Šimončičová. Ďakujem pekne. Ja som vo svojom príspevku hovorila o zrušení územného rozhodnutia. No, územné rozhodnutie zrejme bolo vydané vôbec na komplet celú stavbu a potom stavebné povolenia na jednotlivé stavby. Opravujem svoje vyhlásenie napriek tomu, že ste potom neschválili môj procedurálny návrh. Nie zrušenie územného rozhodnutia, ale zmena územného rozhodnutia v zmysle paragrafu 41 stavebného zákona odsek 1. Stavebný úrad môže z podnetu navrhovateľa nahradiť územné rozhodnutie, ktoré je práve novým územným rozhodnutím, ale stále to musí urobiť navrhovateľ, to je spoločnosť Intercom Development. Nemôže to urobiť mesto, a nemôže to urobiť ani pán Pilinský, aj keď je vedúcim stavebného úradu. Poslankyňa Čahojová. Prepáčte, ak tomu správne rozumiem, tak znamená to, že ak my schválime túto zámenu, nedokážeme zmeniť platné územné rozhodnutie na to, aby tam z výstavby alebo stavby bytového domu alebo akéhokoľvek domu bol park. Bude nám takýto pozemok na nič, na najvyš na to, aby tam mesto žiadalo postaviť výstavbu náhradného nájomného bývania pre obyvateľov v reštituovaných domoch. Čiže ak to správne chápem, pán Dula, mohli by ste sa vyjadriť, či je to tak? Dokážeme zmeniť územné rozhodnutie z vlastnej iniciatívy? Ako budúci majitelia týchto zamenených pozemkov? Pán Dula, toto není diskusia poslancov s občanmi, vy ste mali možnosť vystúpiť, nasleduje pán... Odpovedzte na... Prosím, neviem, čo sa pýtate, prosím, hlasujte, či môže vystúpiť pán Štibrány. Pán Štibrány, nech sa páči.
Ďakujem za udelenie slova. Na úvod by som sa rád ohradil voči tomu kroku, ktorý bol teraz vykonaný. Občan podľa rokovacieho poriadku má právo reagovať aj v diskuzii, keď sa to týka jeho príspevku. Ja som veľmi udivený tou diskuziou, jaká tu prebieha. Mám more záhad v spojení s tým, čo sa tu preberá. Prvá záhada je, ako je možné, že sa na rokovanie mestského zastupiteľstva znova a v nezmenenej podobe dostane o mesiac materiál, ktorý bol už na tom predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve vážne pripomienkovaný. Napríklad tam bola požiadavka pani Čahojovej, aby pán starosta Pilinský doložil, že akou zmluvou vlastne má investor právo stavby. Taká zmluva jednoducho neexistuje. To je jediný dôvod, prečo nie je v prílohovom materiáli. A ďalšie pripomienky to napríklad boli ku kvalite mapky, z ktorej sa vôbec nedá pochopiť povaha tej zámeny. Ani tá mapka nebola vymenená, hoci to je záležitosť proste 5 minút nejakého pracovníka magistrátu. Ten materiál je jednoducho odfláknutý, nehnevajte sa na mňa, a udivujem vás, že znova je predložený na rokovanie bez akejkoľvek zmeny. Teraz k tým veciam, ktoré tu ozneli k tej zámene. Tak ako na prvom mestskom zastupiteľstve, aj na tomto druhom pán Pilinský opakuje určité mantry a niektoré sú aj nepravdivé, priamo nepravdivé. Jedna z nich je tá o tom práve stavby, také právo neexistuje. Neexistuje aj z toho dôvodu, že zmluva o prenajme pozemkov bola uzatvorená v roku 2007 a je viazaná na konkrétny projekt, ktorý je v tej zmluve aj menovaný, a to je projekt, ktorý staval pozemky len na tých pozemkov, ktoré si investor odkúpil. Lenže investor potom sa rozhodol stavať iný projekt, starosta Zvonár mu ho schválil a dal mu na to stavebné povolenie a ten projekt sa neobzeral na to, že ktorý pozemok je mestský a ktorý je investorov, preto vzniklo to rozdrobenie územia a ešte má investor tú drzosť, že pozemky, ktoré sám rozdrobil, a nie sú to len tie, ktoré sú pod jeho budovami, ale aj v blízkosti stavieb a parkovísk, tak vyhlási, že to sú bezcenné pozemky. Ja sa pýtam, kto spôsobil, že sú bezcenné? No predsa tento investor. My tu riešime jednoducho hriechy, ktorých sa dopustil investor a my sa bojíme, že tento istý investor nám postaví 8-podlažnú budovu. Poviem vám takto, v Rači všetci chceme ten park, len jedna skupina, a to sú najmä tí, ktorí tam bývajú, chcú ho za každú cenu, im je jedno, čo to bude mesto stáť, a je tu skupina ľudí, ktorí hovoria, toto nám jedno nie je. My nechceme, aby sa ešte ten investor, ktorý tu narobil s prepáčením bordel v území, na tom ešte aj nabalil. Tak jednoducho proti takejto zámene protestujeme a nechceme, aby bola takto schválená. Jediné rozumné riešenie je vrátiť vec do Rače, my si to tam vydiskutujeme a vrátime sa sem späť. Ďakujem pekne. Ďakujem, prosím, hlasujte, či môže vystúpiť pán Mazúr. Pán Mazúr. Ešte, no, málo. Tak, dobre, pán Mazúr, nech sa páči. Dobrý deň. Vážené mestské zastupiteľstvo, nedá mi ako rodenému Račanovi a staroúsadlíkovi a zároveň členovi komisie poverenej verejným zhromaždením občanov mestskej časti Bratislava Rača reagovať na dianie v kauze Radničné námestie Rača, polifunkčný objekt SO 115, zámena pozemkov za park. Od samého začiatku prevláda v Rači všeobecná zhoda s vybudovaním parku tak, ako to občania schválili aj v záverečnom vyhlásení z verejného zhromaždenia občanov a ako to hájí aj samotná komisia ustanovená na základe mandátu od obyvateľov Rače. Zaujímavé je, že proti tomuto vyhláseniu hlasoval aj pán starosta Pilinský, a pritom v tomto vyhlásení prvý bod sa týkal vybudovania parku. Ako člen komisie, ktorá hájí verejný záujem všetkých obyvateľov Rače a aj nášho hlavného mesta, preto nemôžem súhlasiť s tým, aby sa developer pod zámienkou vybudovania parku dostal aj pozemkom, ktoré so zámenou nesúvisia, a takýmto spôsobom mesto ošklbal o jeho majetok, prezentujúc to charitatívnou akciou Vybudujem Račanom park za 100 000 eur. A čuduj sa svete,
ani developer, ani starosta Pilínsky, ba ani magistrát pod vedením primátora Nesrovnala nikde neuvádzajú, že mesto developerovi za pozemok pod parkom v rámci zámennej zmluvy vycáluje bezmála 500 000 eur. A ešte k tomu pridá svoje pozemky v hodnote za takmer 300 000. Ak by mal náš pán starosta Pilínsky, veľký to bojovník za zámeny a zmeny, seriózny záujem na vybudovanie parku, dávno preklasifikuje daný pozemok na park, tak ako ho o to oficiálne požiadal investor 1.10.2015. Dnes je 27.10., ale 2016, to je rok a 27 dní a v tej žiadosti sa nič ďalej neudialo. Takže zhrnuté, počiarknuté. Pokiaľ nie sú zmeny budovy za park vybavené, nemá zmysel o tom vôbec hlasovať. Ďakujem. Ďakujeme. Prosím, hlasujte, či môže vystúpiť pani Sulanová. Prosím. Aha, pán starosta, fakticko, prehľadol som, pardon. Ďakujem. Ja by som možno na pravú mieru, že sa v tom nič nekoná. Samozrejme, že sa v tom koná. V apríli došla žiadosť o predĺženie lehoty na doplnenie podkladov pre zámenu. Potom v máji a posledná je z septembra. Hej? Takže v tom sa koná, ale samozrejme aj investor chce mať istotu. Ďakujem. Áno, dobre, tak to bola faktická. Budeme hlasovať o pánovi Marčanovi, pardon. Či môže vystúpiť pán Marčan, prosím, hlasujte. Tak, pán Marčan, nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Žijem na Závodskej ulici 37 rokov. A nie som rád, že tu musím vystúpiť so svojím príhovorom. Dúfam, že nemusíme presviečať poslancov mestského zastupiteľstva, aby strážili majetok mesta. Ale nie som ani prekvapený, že situácia sa v Rači okolo tzv. Radničného námestia vyvrbila takto. Nepôjdem do detailov navrhovaných zámien pozemkov, tie sú uvedené v správe komisie. Obyvatelia ulic okolo tzv. Radničného námestia sa rozhodnutím zástupcov miestneho úradu v Rači, teda Bielíka, Zvonára a tiež Pilínskeho či za mesto Ďurkovského, zmenili na vlastníkov bytov v novodobej Petržalke. Prepačte, z Petržalky. Stručný popis. S parkovaním je chaos. Prišli sme o 150 parkovacích miest, slnko svietí iba na vyvolených a svetlotechnika je neznámy pojem. 6 rokov nás otravuje hluk, prach a špina. Pôvodný projekt bol toľkokrát menený, že o tom najviac vie iba investor a starosta. Mimochodom starosta kandidoval pôvodne za Zelených. Zdá sa mi, že táto organizácia zmenila svoj program najmenej v 2 bodoch. Percento zelené pre Račanov. Sláva je zachované. Je tam okolo 150 balkónov nafarbených, predstavte si, na zeleno. A ak je starosta pred 200 ľuďmi prichytený pri klamstve, teda v priamom prenose, tak druhá úprava programu strany Zelených je klamať, až sa hory zelenajú. Koluje taký vtip. Ak máš nejaký problém v Rači, chod za starostom. Dostaneš facku a je to vyriešené. Občania, ktorí si dovolia mať iný názor, sú psychopati. Takže náš starosta, ktorý je voleným zástupcom obyvateľov, je asi starostom psychopatov. Nie som členom žiadnej politickej strany a mohlo by mi byť šum a fúk, či mesto príde alebo nepríde o nejaké pozemky. Kedysi v starom Ríme sa sudcovia pýtali pri verdiktoch, kto profituje. Ja doplňam, kto bojuje za nevýhodnú zámenu. Môj apel je preto nasmerovaný na poslancov mesta. Text a genézu tohoto prípadu sme sa rozhodli predložiť verejnosti formou otvoreného listu. Nemáme žiadne tajnosti, jediný náš profit je pískanie električiek, ktoré majú zhumplované zákruty stavebnou činnosťou.
A ešte nová križovatka. Už tam boli dvakrát zarazení chodci a to ešte ani nie je skolaudovaná. Ten jej projekt je skutočne výborný. Možno by bolo dobre tam naukladať na vedľajší trávnik drevené spacáky. Aspoň by sme neotravovali Marianum. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Marčanovi za jeho bajku. Ja by som chcel pripomenúť, sám povedal, že žije na Závodskej 37 rokov. Chcem pripomenúť, že práve pred tými 37 rokmi sa začalo stavať to sídlisko Záhumenice, kde boli predtým vinohrady a záhrady našich dedov, našich babiek, Račanov, a vtedy bol proste povyk. Hej? A rovnako sme to ako Račania akceptovali a prijali sme tých nových obyvateľov, kedy sa v 70. rokoch zvýšil počet obyvateľov zo 7 000 v našej mestskej časti na 14 000 práve výstavbou aj tohto sídliska. Takže a rovnako hovorím, tá výstavba bola povolená za môjho predchodcu, takže pre mňa sú tí obyvatelia novo prídení rovnakí, akí ste aj vy, pán Marčan. Ďakujem. Podľa rokovacieho poriadku máte právo na reakciu, áno. Pán Pilinsky, dovolujem si s vami nesúhlasiť, pretože Záhumenice neboli stávané pred 37 rokmi. Vtedy už boli hotové. Vy ste možno, neviem, či ste boli na svete alebo nie, ale je to tak. A čo sa týka tých ďalších vašich pripomienok, bohužiaľ všetko, alebo nie všetko, ale podstatnú časť si vymýšľate. A vymýšľate si ju preto, lebo ja neriešim, či je tam bartera alebo cash flow. Neriešim to. Ale jedno mi to takto vyskakuje. No, ďakujem. Prosím, držme sa takýchto obvinení. Pani Sulanová, hlasujte o tom, či môže vystúpiť pani Sulanová. Nech sa páči, pani Sulanová. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážený pán primátor. Bývam v Rači takisto už 37 rokov na onej Závodskej ulici, ktorá bola veľmi vážne postihnutá stavbou developera Intercom Development. Takto predo mnou už samozrejme argumenty ste vypočuli, nebudem to stále opakovať, ale ja by som len reagovala na hrôzne poznámky jednak pánov poslancov a jednak pána starostu, ktoré tu odzneli. Som šokovaná, aký má prístup mestský poslanec pán Borgula, ktorý tu prehlási, že však jeho to vlastne ani nemusí zaujímať, čo je v Rači. Prepáčte, ale vy nie ste poslanec nejakej mestskej časti. Viem, že vy ste teda zo Starého mesta, ale vy ste mestský poslanec. Vy ste zvolení obyvateľmi mesta Bratislavy, celého mesta Bratislavy na to, aby ste ich zastupovali a aby ste jednoducho chránili majetok celého mesta. Vás musí zaujímať nie len Staré mesto a iné, ale aj Rača. Preto je to tu, tento problém nastolený, pretože chceme, aby to rozhodli poslanci. Nemusím vám pripomínať, že boli ste zvolení na to, aby ste chránili naše záujmy, aby vás zaujímali názory občanov, lebo ich tu zastupujete. A pokiaľ si vy budete realizovať len svoje súkromné záujmy na úkor ostatných obyvateľov, je to veľmi smutné a potom tá demokracia, skutočne, na čo nám je demokracia? Pán Pilinsky tu spomenul, že pred 37 rokmi sa postavili aj Záhumenice, ale si uvedome, za akého režimu. Vtedy bola demokracia, vtedy sa niekto pýtal občanov, to bola úplne iná a absolútne neporovnateľná situácia, je to irelevantné. To je jedna vec. Áno, druhá vec je, že opätovne tu chcem vás upozorniť, že všetci sme za park. Áno, nejde tu o to, či bude park, ide tu o to, za akých podmienok. Park za podmienok, že investor sa nabalí 500 000 na úkor celého mesta, tak pardon, to nie. A toto, kto odsúhlasí takýto návrh, bez toho, aby vôbec prihliadal na argumenty. Sú tu poslanci, ktorí to nechcú ani počúvať, nechcú proste. Áno, nechcem hovoriť o nejakých obchodných záujmoch, o nejakých osobných a tak ďalej. To sa len môžeme domnievať, ale je to veľmi smutné a som z toho šokovaná.
Áno. A čo sa týka svojich teda novousadlíkov, chcem im len pripomenúť, že oni chcú mať zelen pod oknami, oni chcú mať park, však aj my ho tam chceme, hoci nám už moc nepomôže, je to na konci. No. Ďakujem. Keďže som bol priamo oslovený, tak nedá mi neodpovedať. Ja v tomto zastupiteľstve hájim záujmy Staromešťanov, áno, to je pravda, som zvolený v Starom Meste. A mnohokrát, keď keď bývajú veci, ktoré sú v prospech záujmu Staromešťanov, tak sa snažím presvedčiť svojich kolegov, aby ma podporili. A ja cením, že pán Pilinský urobil nejakú dohodu, proste niečo, vyslyšal ten hlas a dal sa na to a našiel nejakú cestu, ako zrušiť 8-poschodový dom a urobiť park. Ostatní len hovoríte, ako mlátite prázdnu slamu, nikto neprišiel s nejakou dohodou, každý len hovorí, a toto nech urobí, a tamto nech dohodne, ale na to predsa musia byť dve strany. Skúste si to ísť dohodnúť. A práve tí moji Staromešťania ma asi moc za to nepochvália, že som ochotný robiť nejaké zámeny pozemkov, ale jednoducho chápem Račanov, ktorí chcú mať park a nie 8-poschodový bytový dom. A chápem starostu, ktorý všemožne robí všetko preto, aby tento záujem uhájil, a preto ja ho tu budem podporovať a nebudem Hlasujte, prosím, posledný prihlásený je pán Krištofič. Hlasujte, pán Krištofič, nech sa páči. Dobrý deň, milé poslankyne, vážený pán primátor, vážení poslanci. Dovoľte, aby som aj ja k tomu niečo povedal. Som občan Rače, ktorý býva v tesnej blízkosti tohoto nového radničného námestia. A to, že mi zacláňa výhľad na parket, na Karpaty, tak je najmenej. Nie som ani členom tej aktívnej skupiny, ktorá pripravovala toto, ale zoznámil som sa s tým materiálom, pretože mám rád, keď o veciach viem, keď chcem k ním niečo povedať. Takže iba zo pár poznámok, nebudú to ani 3 minúty. Už to viackrát odznelo, že všetci Račania, nie veľká väčšina, ako povedal pán Pilinský, je za park. Všetci, len ide o to, aby to, či ten park tam bude, kedy tam bude, či vôbec tam bude, keď ešte nebolo zrušené stavebné povolenie, o to nám ide teraz. Druhá vec je, že ekonomické porovnanie tej výmeny, teda to, čo dáva do tej výmeny developer a to, čo do tej výmeny musí dať magistrát, alebo teda Bratislava, sa tu veľmi málo spomínalo a to je tiež veľmi dôležitý faktor a nevyznieva to v prospech Bratislavy. Tretí bod by bol, že boli tu predložené nejaké kompromisy, ktoré by aj tá aktivistická skupina mohla teda uvážiť, ale bohužiaľ to nejde, pretože odzneli tu, takže sa nedajú prediskutovať a nejako na ne reagovať. Takže schváliť niečo teraz s nejakými tými kompromisnými návrhmi, ktoré tu padli, neviem. No, z toho mi vyplýva, že najrozumnejšie by bolo neprijať dnes rozhodnutie, vrátiť to do Rače a najmä na dopracovanie toho materiálu, o čom sa síce už hovorilo, ale máte to ešte stále v rukách. Ďakujem za pozornosť. Dobre, to bol posledný zástupca občanov, koncem diskusiu a ku slovu prichádza pani... Akú otázku? Prosím, pustite mikrofón. Ďakujem. Jedna otázka, na ktorú mi nebolo zodpovedané, asi ste ju nepočuli, pán primátor, lebo ste tu neboli, že nás poslancov by zaujímal váš názor na túto zámenu, či je výhodná alebo nevýhodná pre naše mesto. A druhá, aj pán Slezák, myslím, že prvý hovorca verejnosti tiež odvolával sa na vašu podporu tejto zámeny, tak by som rada počula teda, či ju podporujete. A druhá otázka, keď je to materiál, ktorý predkladá mestská časť Rača, kto zadával, objednával a platil znalecké posudky uvedené v tomto materiáli. Ďakujem. To znamená jednotnú cenu 230 eur na meter štvorcový za pozemky pod stavbami, pod cestami a zelené pozemky. Ďakujem. Na vašu otázku vám môžem povedať iba toľko, že rozhodovať o tomto je výlučnou kompetenciou mestského zastupiteľstva. Ja sa vám nemotám do vašich kompetencií, pani starostka, takže je to vaša kompetencia a vaše rozhodnutie. Pani poslankyňa Štaselová. Ďakujem. Upozornil ma právne oddelenie, že to moje uznesenie treba v bode 3 doplniť,
Bod 3, a musí to zaznieť, hovorí o tom, aby sa do zámeny nezahrňali cesty a upresňujem, v prípade negatívneho rozdielu metrov štvorcových neprospech mesta investor doplatí rozdiel mestu podľa znaleckého posudku. Ďakujem. Pán poslanec Pilinsky. Ja by som prosil, aby sa o tých návrhoch pani kolegyne hlasovalo osobitne. A čo sa týka ja som mu zabudol, ja som pani Čahojovej, ale znalecké posudky, to bol materiál, ktorý dal spracovať magistrát na základe žiadosti investora. Takže to není, že na žiadosť mestskej časti. My sme sa tým zaoberali, pokiaľ to bolo u nás. To znamená, my sme v našom zastupiteľstve mali súhlas s odzverením. A ja si myslím, že to robili znalci, tak ako v každom inom prípade vygenerovaní. A myslím si, že tie ceny nie sú tiež trošku divné, keď má rovnakú cenu 230 eur za 7 metrov štvorcovým pod zastávanou budovou a rovnakú cenu má ucelený pozemok, na ktorom má byť vydaný park, ale to neplatila mestská časť, to bolo v rámci normálneho procesu, prišla žiadosť a magistrát ju Ďakujem pekne, takže ešte nech sa páči, návrhová komisia, máte slovo. Tu odznelo, predtým, než budeme hlasovať, pán Pilisky navrhoval, aby sa o tieto body hlasovalo jednotlivo. Takže dostali sme návrhy od pani Štaselovej. Ona navrhuje nasledovné. Mestské zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje zámenu podľa pôvodného návrhu s vypustením pozemkov a parciel s číslami 674/161 a 674/167. To je prvá časť jej návrhu. Má ešte 2 body, ale keď bolo naznačené, že po jednom, tak musíme o tomto hlasovať. Hlasujete o prvej časti návrhu pani poslankyne Štaselovej. Prosím, hlasujte. Prítomných 28 za, uznesenie prijaté. Návrhová komisia. Druhý bod je doplnenie do pôvodného uznesenia ako pokračovaním. Navýšenie prostriedkov na výstavbu parku o 100 000 eur. Ale ona mala tam 50 a osvojila si na 100 navýšenie od Uhlera. Dobre, hlasujeme o tomto návrhu pani poslankyne Štaselovej. Prítomných 30 za, uznesenie prijaté. Návrhová komisia. Tretia časť návrhu. Nezahrňať do zámeny cesty v prípade negatívneho rozdielu štvorcových metroch v neprospech mesta investor doplatí rozdiel mestu podľa znaleckého posudku v materiáli. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Prítomných 14 za, uznesenie nebolo prijaté. Návrhová komisia. Ďalší návrh dal pán poslanec Pilinsky. To je... Prosím? No tak som sa pýtala, ste povedali, že nie...
Nakoľko prešlo, povedzte, nakoľko... Poslanec netrvá na svojom návrhu, čiže ideme k Ja som ďalšiemu. sa opýtala, on povedal, že nie, drží to, teraz hovorí, že nakoľko bol prijaté to prvé, tak potom stiahuje. Takže Áno, tým dobre. pádom ostáva nám už len to pôvodné uznesenie, ale keďže to v tom pôvodnom bolo odsúhlasené pri Štaserovej návrhu, lebo po pôvodného návrhu sme hlasovali takisto, tak neviem, či ešte by Čiže to bolo vrátane, teda de facto schválené, doplnené uznesenie, čiže máme návrh uznesenia schválený celý? Mali by sme mať teda schválený celý. Čiže už nepotrebujeme ale môžeme ešte raz o pôvodnom bez tých... s tými výňatkami. Bo tá formulácia bola zrejme taká, že bolo to doplnenie pôvodného a vrátanie toho pôvodného, takže... Áno, ona písala, že schvaľuje zámenu podľa pôvodného návrhu s vyňatím tých dvoch čísiel. Takže to znamená, že pôvodný návrh bol už odsúhlasený, keďže to prešlo. Ale môžeme o tom ešte raz hlasovať, neuškodí to. Také procesnú part. Tam bola 27. Čo 27? To je osobitný Áno, bolo tam 28. Bolo tam jednak boli tam... Áno, 32, 28, lebo takto ešte, že tu je napísané spolu. A nech nás zmení. Po prerokovaní materiálu pôvodného návrhu teraz schvaľuje pôvodného návrhu s vypustením jedničky, dvojky. Trojpätinová väčšina bola dodržaná všetkých poslancov, lebo to prešlo na 32 z 28 ľudí To hlasov. znamená, že návrhová komisia vyhlasuje, že toto uznesenie bolo prijaté a není potrebné ďalšie hlasovanie. Áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne, takže uznesenie je prijaté, prechádzame do bodu 7a a to je informácia alebo diskusia o uznesení týkajúce sa školy Zušky na Exnárovej. Pán starosta Drozd, nech sa páči. Prosím, zapnite mikrofón pánovi starostovi, pánovi poslancovi Drozdovi. Nie si prihlásený, pán poslanec. Toto čo je, pán poslanec? To čo si dovoluješ? Nevykrikuj. Tebe. Dobre, takže Exnárová ešte nebude a idú body 10b. Pán poslanec, nech sa páči, procesná poznámka. Ďakujem za slovo. Vzhľadom k tomu, že som nebol pri tom, keď pani Štaselová dávala svoj návrh a komisia návrhová predniesla návrh, že vypúšťa, tam nebolo povedané, že súhlasí so zvyškom. Čiže podľa môjho názoru som bol zavedený a keď som hlasoval som za vypustenie, ako ho predniesla návrhová komisia. Ak pani Štaselová, a nech sa k tomu vyjadrí, dala návrh spôsobom, tak to malo byť prečítané návrhovou komisiou a týmto som určite bol uvedený do omylu. A preto trvám na tom, aby sa za prvé vyjasnilo, ako to pani Štaselová navrhla, a za druhé, v prípade, že to bolo takto, žiadam o opakovanie hlasovania, lebo v takom prípade za jej jednotku nezahlasujem a bol som ešte raz uvedený do omylu. Ak budete na tom trvať, budem sa cítiť oklamaný. Ďakujem. Neviem, pán poslanec sa cíti oklamaný, ako toto rieši, to si asi vydiskutuje s pani poslankyňou. Sme v bode 10b. A to je návrh pána poslankyňa. Ale skončil sa bod.
Pani poslankyňa, neviem, skončil sa bod hlasovaním, sme v ďalšom bode. Prosím? Bolo vysvetlené návrhovou komisiou, že sa to odhlasovalo. Na mikrofón to povedala návrhová komisia vám všetkým. Ja neviem, čo navrhla pani Štaslová, či vie, či nevie. To si potom pripravte lepšie. Tak... Prosím, návrhová komisia, vyjadrite sa k tomuto zmätku. Dobre, toto si prosím choďte vyjasniť. My sme v bode 10b. Prosím predkladateľov, aby uviedli materiál. To je procedurálny návrh o zopakovanie hlasovania aj Ja to vypnem. Prosím predkladateľov bodu 10b, pán poslanec Vetrák. Pardon, 10a sme vybavili, to bolo... Ďakujem za slovo, pán primátor, len je tu dosť veľký chaos, ja neviem, či takto je dobre pokračovať, lebo tu na mňa z viacerých klubov kričia, že mám dať procedurálny návrh, aby sa opakovalo hlasovanie. Neviem, lebo... Ako ja nemám problém hovoriť o mediálnej rade, Máte slovo, pán poslanec, aby ste uviedli svoj materiál. A prosím, kľud v rokovacej sále, pán poslanec sa cíti, že ho nikto nepočúva, tak prosím ticho a pán poslanec, máte slovo. Hej. Pán primátor, ja naozaj ešte raz by som vás apeloval, lebo tu na viacerí poslanci... Neviem, či potom budeme schopní, ale... Takže ja by som naozaj, ja ten procedurálny návrh môžem dať tiež, tak ja ho dávam, aby tu bol pokoj v sále, že nech hlasujeme ešte raz o celku, okolo to materiály predtým v bode, čo bol. Lebo viacerí poslanci boli zavedení. Ja inak osobne si pamätám, tu na aj pán Pilinsky raz bol v situácii, keď sa niečo odsúhlasilo a prišiel a naozaj bol zavedený a inak ja tiež, ale neprotestoval som a teraz pán Hrčka a ďalší, keď sú, ja by som navrhoval... Dobre, čiže vydávate procedurálny návrh vrátiť sa do predchádzajúceho bodu o tomto a hlasovať znovu o tom, že budeme hlasovať ešte raz o celom uznesení. Podľa mňa tento procedurálny návrh musíte schváliť. Čiže prosím, hlasujte o návrhu pána poslanca Vetráka. Prítomných 17 za, čiže vraciame sa do bodu 7 a ideme hlasovať ešte raz o celom návrhu uznesenia ešte raz, tak ako bol pozmenený jednotlivými hlasovaniami. Pani tá návrhová komisia, nech sa páči. Čítam celý návrh pani Štaselovej ešte raz. Mestské zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje zmenu dala pani Štaselová, takže pôvodný návrh uznesenia zatiaľ ostáva bokom. Hlasujeme o tom, čo ona dala prvýkrát. Ja som netvrdila, že dala celé uznesenie, len som prečítala, že... No však počúvajte, nerozprávajte sa vtedy, keď sa číta uznesenie. Pani Štaselová napísala: Mestské zastupiteľstvo v Bratislave po prerokovaní materiálu schvaľuje zámenu podľa pôvodného návrhu s vypustením pozemkov a parciel s číslami 674/161 a 674/167. Toto som čítala prvýkrát. A tam je, že pôvodného návrhu
schvaľuje zámenu podľa pôvodného návrhu s vypustením. Takto som to čítala. Toto bola prvá časť. A keďže bol návrh na jednotlivé hlasovanie, tak v dvojke písala navýšenie prostriedkov na výstavbu parku o 100 000 eur. Pôvodne dala 50, potom osvojila Uhlerov návrh na 100 000. Aj toto som prečítala. Ja som hovorila o 100 000. Tak otvárajte si uši. V 3. bode napísala nezahrňať do zámeny cesty v prípade negatívneho rozdielu štvorcových metrov v neprospech mesta. Investor doplatí rozdiel mestu podľa znaleckého posudku v materiáli. Takto som to prečítala. A to neprešlo. Tieto dve body neprešli, ten prvý prešiel. Prvý, druhý prešiel. Áno. Nie, že druhý bol dodá teda doplnenie návrhu. Čo by to nedávalo do logiku? Ale to bol doplnenie k pôvodnému uzneseniu 2 a 3. Máte dať zreteľné návrhy uznesenia. Dobre, o čom teraz ideme hlasovať? Pán starosta Pelinsky. Už je zmenené uznesenie. Prosím, dajte mikrofón pánovi poslancovi Pilinskému. Ďakujem. Ja myslím, že opäť sa ukazuje, že sú tu medzi nami rovní a rovnejší. Ja myslím, že bolo zrejme, ako predsednička aj dneska teraz znovu zopakovala, jak si ja pamätám tú dikciu, hlasujeme v pôvodnom znení s vypustením tých 2 parciel. Tým pádom je to vybavené. Ak nie, tak ja som aj preto stiahol ten svoj pozmeňujúci návrh, lebo bol prijatý ten, ktorý mi vyhovuje. Takže ja si myslím, že je to scestné teraz žiadať o prijatie ako celku, keď sme to už raz schválili. Zase vidím len dôvod, aby sa proste zvrátilo nejaké rozhodnutie, ktoré tu už raz bolo prijaté. Ďakujem. Áno, odhlasovali ste si, že sa bude hlasovať, takže ideme hlasovať, len sa pýtam o čom. Pán poslanec Chrén sa hlásil faktickou. Pardon, ja len som chcel povedať, že mal som pocit, že ten návrh, o ktorom sa hlasovalo procedurálny, bol, že poďme ešte hlasovať o uznesení ako celku. Takže hlasujeme o uznesení ako celku. To ste si odhlasovali. Sa hlasovalo. Takže hlasujte. Takže budeme hlasovať teraz opakovane o celku s týmito doplňujúcimi informáciami. Nedávajte otáznik. Aby bolo jasné, prijal sa prvý návrh, kde sa vypúšťajú tie 2 parcely. A prijal sa druhý návrh navýšenie prostriedkov na park. Ten tretí sa neprijal. Takže teraz by sme mali hlasovať o uznesení tak ako v celku, teda navrhované zmeny do toho. Áno, to je uznesenie doplnené o tie schválené zmeny. Tak tomu rozumiem, čiže prosím hlasujte o tomto návrhu.
36 prítomných, 24 za, uznesenie celkové nebolo prijaté. Čiže tým sme ukončili bod 7.